to je? To je hernec odvahy. Si tam dá prúku a vlastne vytáhnu. Tam sú takové šeliaky v pavúku, víš, a to. A potom sa umie, ako. Dobre tam. Polovníčkeho združenia Petrovej Si na dnešnom športovom popoludní. Vítam medzi nami starostu obce Petrová Ves, pána Beňu, poslancov obecného zastupiteľstva, členov zložiek policajného zboru, ozbrojených síl Slovenskej republiky. Ďalej vítam členov záchranného hasičského zboru okresu Skalica. A ďakujem všetkým, ktorí nám tu pomáhajú. To je kultúrny klub a klub kultúrnych tradícií. Teraz by som poprosil všetkých, aby sa presunuli pred štadión. Tam bude ukážka zásahu a strihania techniky, vystrihovanie ako zraneného. Občerstvenie, ako vidíte, tiež máme pripravené guláš, bude pečené prasiatko, kofola, pivo, a kto má na čo chuť. Ďakujem.
na vystrihovanie zraneného automobilu. Thank you.
Talibánci boli mŕtví oživení. Vážení priatelia, bude nasledovať ďalšia ukážka policajného zboru kinologického. Bude to najprv ukážka poslušnosti. Thank you.
Co? Nemůže konec, zamaďarov nejde. Tak pár.
Pokud jsem se dokupal, jsem rád, že víte, říkala, že dobíte se dobře, jako to jsou vaše ty kusy. A ten váňo rozhojde. To bylo dobře, tohle MZP, jak jsme byli, ne? To oddělení, to které ty byla ti starý. To je to kus, to bylo pro vás. To byli dělali dnes, já vás musím kvůli, já nevím. To je pesný výšok kus, ale to trošku výšok, to mě je to znamená. Kdo ho chytil vás, já jsem se znal, to ho chytil, to je to. Tak.
Kdo má? Nebo, já jsem se vyvíjela.
Субтитры сделал DimaTorzok.